Tam stojí taký pán za počítačom. To, dobre ideš. Dobrý, tu pracujete? Dobre, dobre, super. Mám otázku, ja by som chcela vytlačiť nejakú fotku. Dá sa? No, ak by sa vám chcelo počkať, keď mi sa uvoľní niektorý z tých kioskov. Nie, urobte mi to vy. No, a viete mi to urobiť vy? Urobte mi to vy, prosím vás. Pošlite ale sem teda, prosím, na ten mailing, hej? Aha, tú fotku, hej? Áno, áno. Ale dôležité najprv je, že chceš kvalitný papier. Dobre, a ešte by som chcela pýtať, na aký papier to robíte? Môžeme normálne fotopapier, lesklý alebo satanový polulesklý. Nech ti ukážu všetky, ktoré sú. A môžete mi ukázať všetky, aké máte? A aký rozmer, ale? To je jedno, taký do ramiku. Čiže klasika nejaká 10x15. Áno, kvalita ťa papiera hlavne zaujíma. Hlavne kvalita papiera ma veľmi zaujíma. Teda tento satanový polulesklý. Ukážte. Takéto niečo. Ukážte. Skús ho roztrhnúť teraz. Nie, dobre, keď ho chytáte, lebo sa tam môže potom prejaviť. Ha, neviem, tak neviem, sa mi to... Fakt, sa mi to tak nejako roztrhlo. No tak, lebo ty to skúšaš, že či sa to trhá. Ja to skúšam, že či sa to dá, alebo si, nedá, alebo... Si ho kúpili a potom tak... No jasné, pohode. Zoberaj ten aj ten roztrh. Ešte. Wow, tento je lepší. Ten je samozrejme tiež rozličných rozmerov, aj takýto 10. Wow, ten dostrhá ľahšie. Ja už mám nič netám do ruky, všetko trhať. Fakt? Ale tak toto je brutál, aha, poďte sa. Presne. Dobrý, to je ale veľmi dôležité. Ochutnaj kúštik z neho, daj si do úst. Výborné, toto, poďte. Ukážte, či tento dáte. Daj aj jemu ochutnať, či nechce, že či už to... Či nechce aj on ochutnať. Prosím vás, ja by som chcela, aby ste vychutnali, pretože to je veľký rozdiel. Ste to nikdy neskúšali? To ja robím takto stále. Nie, ďakujem. Nie? Ale trochu. Pôjdem na obed, ja o takú polovinku. Fakt? No dobre, takže vezmi ten, čo ti lepšie chutí, nejaký balík. Tak ja zoberiem tento väčší. Tento, celý balík. Ja by chcete len papier kúpiť. No jasne, len papier zatiaľ. Nejaké voňavé fixky či majú? Také s ovocnou príchuťou. A vy tu predávate aj fixky, prosím vás? Áno. Aj fixky, hej, aj voňavé fixky máte? Aké? Voňavé. S ovocnou príchuťou. Ovocná príchuť, alebo také niečo. Ďakujem, mohli by ste vybrať nejaké ovocné fixky? A jaké máte, nemáte ovocné fixky? Iba obyčajné? Tak tieto sú dobré, hej? Dobre. Ale počkaj, rozbal ich pred ňou. Čekajte, ja sa teda na nich pozriem, dobre? No, to nemôžu čo otvárať. Povedz, že ich kúpiš. Dobre, ja ich potom kúpim, počkajte. Teda možno, neviem. Nie, problém. Otvor a ochutná jednu. Olíž ju. Toto sú výborné. Dobre, to je brutálna kvalita, dobre. A počkajte, každá ináč, neviete? Rovnaké. A chuťovo si kúpnali? Nie? Vy neviete, čo predávate tu? Neviete, čo predávate? Tak to je výborné. Výborné. OK, berem. Viete mi zabaliť? No. Ďakujem, Silata, ďakujem. Chcela by som vizitku. Dá sa to urobiť vizitka? Áno, dá. Za 3 minúty si platí po 70 centov. Jasné. Akože na rozdiel vizitku. Dobre, môžem vám diktovať, čo by som tam chcela? Môžem vám diktovať, čo by som tam chcela na tú vizitku? Jasné. Takže Dominika. Cibulková. S mekým I. S mekým I, dobre, na konci. Na konci s mekým I. Ale ako nie, je to moje meno, takže ja som si teraz zmenila, ja som to už dávnejšie zmenila, ale to je ďalší tajomstvo medzi nami, takže prosím vás, to meké I tam, prosím vás, na konci. Cibulkový. Áno, cibulkový, áno. Áno, ďakujem. Cibulkový, ďakujem. Áno, to je výborné, to je super. Hej. Ja by som chcel s vami podpis karty ešte vyriešiť niečo. Že či by som si mohla rovno kopírovať tvár v kopírke? Že či by som si... Jasné. Ja by som strašne chcela si urobiť podpis karty nové. A že či sa to dá tuto tak dať, že ja by som takto a tú podpis kartu stihla. Toto je kopírka, prosím vás? Toto je kopírka? Skús si strčiť hlavu tam do takého otvoru. Áno, jasné. Ja to chcem len vidieť, ako to vyzerá. Á, wow! Tak toto je super. Toto by bolo brutálne. Myslím, že by som takto, že... Myslím, že by to chytilo? Že by to išlo? Hej, no dobre, to bolo výborné.
To sa mi páči, bože, vy ste úplne super, vy ste taká super. No dobre, tak teda dobre, tak počkajte. Nič to nedalo? Nevydalo, iba vlasy je tam vidno. Mm-hmm. Skús nenápadne ukradnúť tú svakávačku, si strčiť do kabelky, čo je to? Nenápadne, ale tak, aby si to možno všimol. Pohode. Ja som videla, že kolega bol taký nejaký nesvoj, nie? No, dneska nám to robili. Aha, no tak znova tak akorát trafili. To je môj spinkovač. Chcete byť sranu? Ale nie. Ako ja? To bola naozaj moja, ja som si tam vyložila. Sadni si na zem, Dominika. Áno. Toto máte brutálne podle, toto. Toto je fakt dobré, toto. Nemala by som si tam dať ešte mailovú adresu? A nechcete aj, nie, že nechcete, ale ja by som tam dať aj mailovú adresu, čo hovoríte? No, to by bolo fajn, že? No dobre, tak... Mickey Mouse, lady. Dobre, tak viete čo, nie, dajme pracovnú, prosím vás, radšej. Tak píšte ako počujete. Mickey Mouse, lady, zavináč. Prvnutá tenisová raketa, .sk. Prvnutá tenisová raketa, .sk. Nie, kom, prepáčte, kom. Prepáčte, kom. Ježišmária. A ešte jednu mám adresu. A ešte jednu adresu mám. Tá už nie je súkromná. Teda tá už nie je pracovná, tá už je súkromná. Dám ešte aj tu. Ďakujem. Prvnutá tenisová raketa, zavináč. Prvnutá tenisová raketa, zavináč. Ste v skrytej kamere, .sk. Ste v skrytej kamere, .sk.